Čaute, je tu Cezar TV Show a naším ďalším hosťom je Erik Krpenský. Nech sa páči. Nazdar. Čau. Čau, sadajú nás. Takže Erik, povedz nám niečo o sebe. Volám sa Erik, pochádzam z Pražského a študujem na Vysokej škole muzických umení. Asi tak všetko. Vážne, v Bratislave? Hej. Hej? No, to je dobré. No, ďalej. Ten Mercedes triedy A, Áno. biely, je tvoj? Nie, Koho? moje mamy. To je mami. Pozdrav mamu. Dobre, ďakujem. Erik, počuli sme od tvojich faniniek, že máš na svojom tele niekoľko tetovaní. Mohol by si nám ich ukázať do kamery? Asi nie. A len tak, že dvihneš toto. No, tu mám aniela napríklad. Aniel, čo ťa stráži. Hej, no. Tu mám holubicu, tu fríš. Tu také napisy. A ešte na ruke. No, ešte to. Čo to znamená? Patrím Ježišovi. Takže Som ako do veriaci, poslednej no. večere, hej? Čo? Ako do poslednej večere. Mhm. Inak dneska máš toto, ne? Vianoce, hej. Vianoce máte. Mhm. Ako jedli ste už? Ešte nie. Nežijem tak s rodičmi, takže... Aha, Asi že pôjde sa nebudem. tam nájsť, potom tam. Hej, do babky a tak. Dobre, prejdeme na Na ďalšie bajky, otázočky. tak To už ma nezaujíma. No, vypovedal. Viacerí ľudia tvrdia, že si fanúšikom českej rapovej skupiny AK, kde spieva tvoj idol Sergej Barakuda. Mohol by si nám zaspievať nejaký úryvok z tej skladby? No, není akože to môj obľúbený rapper. Kto je tvoj obľúbený? Lakrin. Jak? Lakrin. To nepoznám, dobre. No ale akože mám rád tú skupinu aj toho rapera. A môžeš niečo dať? neviem. Ani nič, ani trošku nedáš? To musíš mi hudbu pustiť. Tak ti dám taký podmas. Ale to musím hudbu, vieš, precítiť. Že by Aha. som mohol dať text. Chápeš? Dobre, to si necháme na inokedy. Mal si pred sebou celkom sľubnú futbalovú kariéru, ale hodil si ju za hlavu kvôli dievčatu. Neľutuješ to? Nie? Nič neľutujem, ne. Neľutujem. Nie, isto to neľutujem. Nie, nič neľutujem, čo som spravil. Dobre. Rozpovedz nám ten príbeh, ako to bolo celé. Čo ako? No ako toto, čo som ti dal predtým otázku, tak to rozpovedz. Akože s tým futbalom? No, a s tým dievčatom. A to nebolo, že kvôli dievčaťu som nechal futbal, to ja som hral futbal vo Švajčiarsku a Ja už vo Švajčiarsku si hral futbal? ja som to nezvládal, sám tam. No a mi Si chýbala frajerka, tak som sa vrátil domov, no a potom už som... To si bal za toto, za Juventus či AC Milano? Nie, za Nie? Bern. Bern? To vôbec nepoznám. Erik, skončil si strednú školu a ako viem, na vysokú si nešiel. Z čoho žiješ alebo kde pracuješ? Alebo aj ty diluješ? Tak na vysokú školu ešte chodím a sponzorujú ma rodičia, takže asi tak. Asi tak. Tak všetko, no. Šoferuješ ako kreten, dokonca si sa prevrátil s autom na strechu. Nemyslíš, že je na čase zamyslieť sa nad sebou? No mal by som isto. Hej? No 3-krát havarovať za rok, to už je veľa. 3-krát haváriu za rok? Povedz nám niečo o tej havárii už, keď sa to Nie, pýtam. radšej nie. Nie? Nie. Bola to ako tragická? Nehoda. Nebola, ale nechcem. Takže radšej do detailov nezachádzame. Radšej nie, lebo sa budú ľudia porušovať. Jo, však to aj teraz sa Však porušuje. hej, to je jasné, ale ešte viac. No. chápeš. Berú ťa veľmi do úst, podľa mňa. To už ich je problém, nemám. Dobre, prejdeme na ďalšie. Mal si nechránený sex s jedným dievčaťom niekde na zabave, ktoré nechce byť zverejnené. Že vraj si ju nutil a bola opitá, nakoniec otehotnela a Ešte chcela... raz, čo si mi nutil? Ešte raz ti otázku dám. Mal si nechránený sex s jedným dievčaťom niekde na zabave, ktoré nechce byť zverejnené. Že vraj si ju nutil a bola opitá, nakoniec otehotnela a chcela si dieťa nechať, ty si ju prinútil k potratu a nakoniec aj šla. Si ubožiak, iba som to sem chcela napísať, nech vie, ako mi ublížil. No. Tak, prepáč. A keby si chcela nechať dieťa, tak čo ja by som sa postaral toľko. Že je to pravda. Je to pravda. Toto sme tu akože ešte nemali. To je priznanie, kamarát. To je moc. A povedz tam niečo o tom. To nič, bol som opitý a hovorím ešte poza mnou. Povedz so mnou, budeš mama? Ona, že nie. No a potom prišlo nejak, vieš. A
Ale Sklzlo. akože nutil si ju, hej? No však jasné, za vlasy som ju potiahol na záchod, dal som jej kopačku na hlavu a už som tam vynikol. Ty boh. A potom si agresívny, To som, keď vypiješ. no, dajme tomu. Dobre. Erik, istý fanúšik Matúš M. sa pýta, že aký bol tvoj prvý sex? Opíš ho, prosím. No hovor. Prvý? No prvý. Nemôžem povedať, to sú súkromné veci. Ale však ona už tu možno ani není. A nie, však to bolo prvý sex som mal s prvou frajerkou. Aha. A bol som, ja neviem, bol som opitý a bolo to pekné. Bolo to pekné? Hej. Nebolo leťato? No, tak sa hovorí. Nie, v pohode, ale bolo to pekné, hej. Dobre, ideme ďalej. Hlavne, že to bolo z lásky, vieš. Bol z lásky? Čakal si dlho na to? Tak dosť. Dobre. Povedz nám niečo viac o tej nehode. Ako si sa dostal na strechu? Tak však som sa šmykol a jedna strechu som skončil. Hej, že šmík a Hej, šmík sem, šmík tam. to bolo v zime. No a som si nedal pozor. No a som išiel rýchlejšie do zakruty a som sa... No toto, čo bolo aj v novinách, ne? Bolo aj v novinách. Dobre. Erik, chcel si požiadať tvoju bývalú priateľku Katku B o ruku. Nakoniec sa s tebou rozišla, ako si to zás pokazal. Čo? Čo som pokazal? No ten rozchod nenábel. Aha. Ten vzťah, tak si to No, pokazal. roku som ju nechcel požiadať a ten rozchod som ja nepokazil, lebo... A však ona na to čakala. Na čo? Chcel o ruku požiadať, ne? Hej, no. Nie, a ona sa so mnou rozišla, takže ja som to nepokazil. Ona ma už proste nechcela, si našla druhého a... A bolelo to. Tak trošku, hej. Trošku. Tak týždeň. Potom máš city. No však mám, jasné. No, Však že- som aj ja človek, no. Ale nie si hovedol, jak ťa opisujú ľudia. Však to už musíš sám povedať, ty. No ja to ako nepoznám. Však... Ďalšie. Po týchto všetkých negatívnych skúsenostiach s dievčatami máme dojem, že by si mal skúsiť opačné pohlavie a možno konečne nájdeš pochopenie. Pretože máš sklony ku chlapcom, možno by ti to s nejakým klapalo. No, s jedným istom. Aj tu sedí teraz. Môžeš povedať meno? Môžem, tak je to Pali, moja láska, hej. Jaký? Povedz celé meno. Pavel Belas. Pavel Belas? Pálko, no. To je to. Tak dneska tu sú, nie? Povedz, že je aj gay, Same. hej. Však Pali je, hej, ty si nevedel. Vážne? No jasne, že veď. Ako skúšali ste dačo? Bolo, sem tam. Keď bol vieš opitý po vojne, tak vtedy sa dalo. To akože toto som nečakal, chlapci. Ja. To už je na mňa veľa. Dobre, ideme ďalej, bo... To vážne, aj ty si teplý do piči. Leta, kurva. Ty boha. Chcel by som sa Erika opýtať, či sa nehambí, že keď dostal bitku na nemenovanej oslave narodenín, tak sa vyhrážal cez mamku trestným oznámením a nevedel si to vyriešiť sám. Ďalšia taká vec. To vôbec trestné oznámenie ani nemalo tam nič Ale ako- spoločné. Dostal si... Dostal som, hej, fajn som dostal. Hej. Ale, Ale nie, to sa tak vôbec nebolo, že cez mamu, a nič vôbec tak. Ale vieš, jak sa hovorí, nie? Nie je ten frajer, kto rozdáva rany, ale ten, kto ich vydrží. No, Že ale filmu? ja som toto akože neriešil vôbec ďalej, ja neviem, keď ten dotyčný má pocit, že som to riešil, tak to už jeho problém. To Neviem, fakt, keby som to riešil, tak asi čo by sa stalo, ne? No neviem, čo by sa stalo, ale... Tak išiel by na súd, alebo ja neviem, keby som ho udal, hej, alebo by som to tak cez mamu aj hovorí riešil. Dobre, dávame ďalšie otázočky. Náš fanúšik Samson sa pýta, Zuzka H. celé leto si za ňou behal, aj tak s tebou nechcela vzťah, iba sa s tebou hrala a ty si sa zaľúbil. Povedz nám dačo o tom. Tak, Je to pravda? čo, ako, že som sa zaľúbil? No, To neviem. behal si za ňou? Tak chodili sme vonku, ale to bolo všetko z toho, že sme boli Kamarátske. Však to chápeš, keď ideš s dievčaťom vonku, neznamená hneď, že s ňou musíš dať čo mať. No to hneď, ne? No ale však ona podľa mňa je z tých múdrejších dievčat a dalo sa s ňou proste porozprávať a ma vedela tak vypočuť a som proste mal rád, no tak, že ísť s ňou vonku, chápeš. No dobre, No, no. bolo len o tom, nie že také, nič. No a ešte nám dačo povedz o dievčatách. Čo také? Od 16 do 20 rokov to ako dávam otázku každému. Takže
Ako Neviem, čo by vnímaš? som povedal. Však na ktoré sú dobré, na ktoré zlé, takisto aj chlapci sú zlí, aj dievčatá. No. Takže zase ideš na túto tému chlapci. Podľa mňa už vážne, že Aj sa mi nie, zdá, však... že si teplý. No to vážne, tak keď položím ti otázku o dievčatá a ty furt len aj chlapci sú A dobrí. nie, ale však ja som to tak myslel, že proste, že chlapci a dievčatá by si mali byť rovnocenní a hneď nenadávať, že sú kurvy. Lebo netreba hádzať všetkých do jedného vreca, to som myslel tak, no, vo všeobecnosti. Aha. No dobre. Takže ďakujeme, že si prišiel, že sme spravili s tebou rozhovor. A ja ďakujem. Cezar TV sa s vami lúči a uvidíte aj ďalšie videjko s pánom Erikom Krpenským. Takže ďakujeme a aj tebe ďakujeme. A inak, jak sa to hovorí? Štedré a veselé? Tak. Dobre, čaute.